On sa pýta, že ak teda je to tak, že podľa Špenglera a potvrdené pánom Fergusonom, ak teda západná civilizácia naozaj upadá, je pred svojím zánikom, ktorá ju má nahradiť? Pýta sa Ján zo Zvolena. Ktorá civilizácia má prísť po tejto upadajúcej západnej? Podľa Špenglera? Asi podľa Špenglera. Iba sa pýta, že... Máme len jediné, o čom viem, čo je tá myšlienka, ktorá už bola od Herdera a Nemci si to myslí, je to slovanstvo. Že že po tejto každý to trošku inak klasifikuje, aj Hegel mal postupnosť civilizácií, aj Steiner to tam má a to v podstate bolo v tej nemeckej kultúre, takže aj ten Spengler nejak sa podobá na toto, že oni hovorili o tom striedaní civilizácií. Tak plus minus všetci tí myslitelia sa tam zhodovali, že vlastne Slovania už v 19. storočí, že budú tá ďalšia civilizácia. Lebo a ja sa tiež pod to podpisujem, hovorím o tom, že sú tu určité dôvody a znaky, že prečo my máme potenciál, že máme určité mladé sily a že príde nejaký náš čas, že my ešte sme nevydali tie naše všetky plody. Že my ešte sme nemali ten vrchol, to leto tej našej, že my sme možno v štádiu jary alebo puberty. A aj Spengler jasne hovorí o tom, že keď hovorí o tej faustovskej civilizácii, tak hovorí o západnej Európe, nie o Slovanoch. A jedna z tých civilizácií, vlastne len jedna, ktorú tam má ako budúcu, je Ruská. Alebo východoeurópska, takže by sme mohli povedať, že to bude tá plus minus proste slovanská. Len o tej skoro nič tam neviem a teda nemá nejaké detaily a nemá napísané, že kedy má začať. Teda aspoň ja som to nenašiel, že by mal nejaký dátum. To je zrejme celá tá otázka, že vlastne tí nemeckí idealisti to asi nepovedali kedy, lebo to len tak bolo, že a teraz ja neviem, podľa tých u Steinera tam to je strašne ďaleko, tam je to až o 1000 rokov. Teda, že to síce začína, ale že ten vrchol to je ešte strašne ďaleko. Či otázne, či dovtedy bude. Takže slovanstvo. Mali by sme veriť, že sme to my. A že sme v nejakej fáze prípravy. A tak či tak nám nič rozumnejšie neostáva, ako si dať za úlohu skriesiť, či už to beriem tak, že chcem že teda tá západná civilizácia má pokračovať, keď v ňu veríme nejakým spôsobom, alebo keď by mal Spengler pravdu, že by nejakým spôsobom musí zomrieť, že sa niečo dovršilo, tak na troskách niečo sa musí tvoriť aj tak nové, tak ja by som si bol želal, aby sa to nepresunulo do Číny, ale do východnej Európy, aby tu bola nejaká východoeurópsko-slovanská civilizácia, ktorá prevezme z tej západnej, že teda, lebo však aj tá západná bola nejakým pokračovaním tej antickej. Že veľmi veľa sme ako brali tú kontinuitu, ale sme vytvorili niečo úplne nové, nejaké nové vlastné, že toto čo si, môžeme si nedať takúto úlohu? Čo budeme, že my tu ako nebudeme nič, že my len budeme čakať na to, že to, ja neviem čo, že to Nemci po Američania, že niečo zachránia? My nemôžeme robiť nič lepšie, než si dať úlohu, či už vieme, nevieme, čo bude, nebude, sa začať hľadať vlastné žriedlo duchovnej tvorivosti a budovať. A to už potom teda dejiny ukážu, že či z toho bude veľká civilizácia alebo nie. Podľa Steinera môžeme aj zlyhať a on už aj menoval tam niekde, že keď zlyhajú Slovania, tak nás nahradia Juhoameričania. Čiže tam už aj nejaká náhradná áno, že Brazília, Argentína, tamto, to je tiež tam úplne tamto srší tým mladistvým duchom. No to som sa ťa chcel spýtať, vieš? Že aj takéto veci tam môžu byť, že ako keby niečo nemusí vypáliť tak, jak bolo, ale niečo
že ten duch si nájde nejaký mladistvý národ s určitými silami, ktorý je schopný prijať nejaký nový impuls. Tak v tom je taká alchymia tých národov, že áno, mohli by to byť Juhoameričania, mohli by oni sa stať nositeľom niečoho, nejakej budúcnosti, lebo majú v sebe tie vôľové a citové sily, o ktorých Spengler hovorí tiež, ktorým hovorí, že sú to tie mýtotvorno nábožensko také, že sú schopní niečomu veriť ešte a tak, že nemajú tú stareckosť toho, že každý už je v tom veľkom meste, má svoje konto finančné a už má definitívnu vedu a skostnatelý svetonázor a chce sa len zabezpečiť a nemať žiadne riziko. Že to je tá definitívna svetová nálada Spenglerova, že kde to začne strnúť. Že kde to nemá budúcnosť nejakým, iba sa to musí nejak rozbiť. Už to skamenelo. Toto som sa ťa chcel práve spýtať, keď si hovoril o tých Juhoameričanoch, že tamto srší takým ako mladíckým duchom, tak keď teda hovoríš, alebo teda narážeš na Spenglera, ktorý hovoril o tom, že slovanstvo by malo byť to, ktoré príde, alebo by malo prevziať tú taktovku po súmraku alebo zániku západu, ty badáš nejaké také podobné sršiace mladícke duchovno tuto v slovanstve, alebo také tie špenglerovsky, to poviem, také náznaky jary v slovanstve? Máme tu nejaké také jarné motívy, ktoré sa práve vždy s tou začínajúcou novou civilizáciou nejakým spôsobom prejavujú a ty ich vidíš na Slovanoch momentálne? Je to také strašne také rozporúplné, že takú tú jar, vieš? Ja to aj vidím, aj to chcem vidieť veľmi. Aj vidím, lebo my máme Slovan má oveľa plastickejšie eterické telo. To sú životné sily. To sa vždy premení na niečo. Pokiaľ sa to nevyplitvá úplne proste nešťastným spôsobom. Nie, že automaticky, ale viac menej, keď to nepokazí človek, tak sa premení tak ako mladý človek, že niečo vidí, že má nadanie, že má život v sebe, že niečo z neho môže byť. Toto v tých Slovanoch vidno. Vidno to vidno, že mám určité iné cítenie, že niečo iné by sme chceli, čo sa ja snažím sformulovať a hľadať, nejak to do toho vedomia dostať. Zároveň ale je to také, že je to strašne slabé pre mňa, že akoby také nevýrazné, slabé alebo detinské z Ruska idú také, že je vidno, že túžba po nejakom duchovne, po nejakom proste inej koncepcii, ale má to strašne nezrelú podobu. Ako tieto teraz také tie učenia o tom slovanstve, slovanské védy a takto strašne až detinsky smiešno, nezrelo, neracionálne veci sú tam, ktoré proste nemajú kvalitu, že ako keby to bolo len tá detská túžba po niečom úplne nevyzreté. Tak vidím, ale mám pocit, že to není vôbec slávne, že ja neviem, že kedy chceme akoby niečo múdre začať. Strašne vidno to, že ak sme vo vleku stále pod vplyvom proste nejakých iných koncepcií a nesprávnych a ako sa nejak nevieme ako keby nejak uvedomiť, spojiť a na niečom, že by sme mali nejakú spoločnú víziu. No tak to potom skôr vyzerá na tých Juhoameričanov možno.